tomto videu spravíme súhrn informácií, ktoré som vám podal ohľadom ChartTraderu a jeho používania a zadávania príkazov cez ChartTrader, používanie jednotlivých stratégií na vstup. To znamená, pokiaľ ste mali možnosť vidieť predchádzajúce videá, budete už vedieť, o čom hovorím, pokiaľ nie, odporúčam, aby ste si ich prezreli, pretože v tomto videu spravíme zhruba taký rýchly súhrn. To znamená, máte nainštalovanú platformu s dátami CQG, pokiaľ si chcete otvoriť graf, to znamená, kliknete si na File, New Chart Window, to je základné rozhranie, ja si tam vložím inštrument ES, ktorý má v tomto prípade symbol IP, znamená, dáme si aktuálny júnový kontrakt, potvrdíme, máme otvorený chart. Tento chart si môžeme umiestniť, môžete ho presúvať, zväčšovať, zmenšovať podľa ľubovôle, to znamená, ja si ho upravím. Máme chart a na pravej strane máme tzv. ChartTrader. Jeho funkcia zapínania a vypínania je v tomto bode, to znamená, môžeme ho odobrať, pridať. Ja si ho zväčším podľa potreby. Tak ako som predtým popísal, máme ChartTrader rozdelený na tri časti. V prvej časti sú tlačítka na zadávanie príkazov na buy market, na sell market. Máte tu tlačítka na zatvorenie pozícií, na uzatvorenie čakajúcich príkazov. Máte tu zobrazovanie, koľko pozícií a na ktorú stranu máte otvorené a prípadne, tak samozrejme, pokiaľ máte otvorenú pozíciu, tak vám tu zobrazuje sa váš profit, prípadne strata a to bude v mene, v tikoch alebo v percentách. Meníte si to tým, že si na to kliknete, pokiaľ je to samozrejme aktuálne a otvorené. V tejto časti máme vstupné stratégie, kde sme si popísali v samostatnom videu predtým, to znamená, ku každej stratégii, pokiaľ si na ňu kliknete, máte popis, o akú stratégiu sa jedná. Nadstavenie týchto stratégií, pokiaľ si kliknete pravým tlačítkom myši na ňu, tak máte aplikované stratégie, editovanie, to znamená nadstavenie stratégie, kliknete si na to tlačítko a máte nadstavenie jednotlivých cien, za ktoré chcete vstupovať na tento market. Môžete si to meniť buď nadstavením ceny, alebo pridávaním, uberaním tikov. Máte tu ďalšie parametre, ktorými sa mení množstvo daných kontraktov, prípadne dĺžka trvania danej stratégie. Si to kliknem na Save. Ešte sa vrátim ku klasickému zadávaniu príkazov. Zadávate to buď cez market príkaz, alebo jednoducho tým, že si kliknete pravým tlačítkom do chartu a máte tu Place Order. Táto verzia platformy vám ukazuje tri možnosti, v tomto prípade môžete aktuálne zadať len tieto tri príkazy. Pokiaľ si klikneme pod market, tak znova máme place order, čiže umiestnenie príkazu a znova vám tam dáva tri príkazy, ktoré môžete zadať. To znamená, toto bolo zadávanie jednotlivých stratégií cez ChartTrader. Tuto máme vstupné stratégie, o ktorých sme už popísali skôr, to znamená, pokaždé, keď si na túto stratégiu kliknete, tak si môžete meniť a nadstavovať. Jednotlivé tieto stratégie na vstup majú samozrejme osiovú väzbu, to znamená, pokiaľ ju uplatníte, dva príkazy sú navzájom prepojené osiovou väzbou, môžeme si to pozrieť na názore Breakthrough Strategy, to znamená, ja vám kliknem, upravím si ju, nechám nadstavené tak, aké je, potvrdím, a zadať ju môžete dvoma spôsobmi, a to tým, že si ju pravým tlačítkom myši kliknete na ňu, zachytíte a položíte ju do ľubovoľného pola. Potvrdíte. Momentálne mám otvorenú stratégiu s dvoma čakajúcimi príkazmi, a to na kúpu a na predaj. Kúpa, predaj. To znamená, kúpa mám zobrazené v modrom, predaj mám zobrazené v červenom poličku. To znamená, pokiaľ sa mi cena dostane na tieto hladiny, bude otvorená jedna pozícia, buď to na jednu stranu alebo na druhú stranu. Ak bude jedna vyplnená, tak tá druhá sa automaticky zavrie, čo je osiová väzba. Ja ju môžem vám to predviesť tým, že ju zruším a automaticky sa mi zruší aj ďalšia. Jednotlivým stratégiám som sa venoval v predchádzajúcich videách, to znamená, pokiaľ chcete používať tieto stratégie, odporúčam pozrieť si video venované vstupným stratégiám a na obchodovanie vstupných stratégií. V tejto rekapitulácii to by bolo asi všetko. Pozrite si ďalšie pripravené videá, ktoré budú ohľadom exit stratégií, to znamená stratégií na výstup.